robote a išiel som na obed. Predo mnou šli kolegyne, dobehol som obe. Jedna sa ma opýtala, čo si dáme dobre. Hajzel! Sa do toho nemohli tu dobe. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Obžalovaný. Pokračujte. Čo sa teda udialo v inkriminovanej dobe? Čo sa teda udialo v inkriminovanej dobe? Potom sme sa presunuli z bodu A do B. A to Zuza povedala, dobe chlapci, dobe. Stavíš, že peto ten by sa otáčal hobe. Hajzel! Sa do toho nemôžu dobe. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Hajzel! Sa do toho nemôžu dobe. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Hajzel! Sa do toho nemôžu dobe. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Hajzel! Sa do toho nemôžu dobe. Obžalovaný, nikto vám nedal slovo. Hajzel! Pokračujte. No a potom následne volali mi zústredne. Poprosím ma vedúceho zo zelenia drevo, pán Pinokio. Ale to hladný likoš rútov. Dobre!